Takže čaute ľudia, opäť vás vítam u Need for Speedu. Dneska si dáme nejaké trate, si zahráme. Už túto a ešte jednu alebo ešte tri, podľa toho ako sa mi bude dariť. Tak ideme na to. To nechodí auto, tak je to dobré. Bombastic. Thank you.
Zdravím ešte raz ľudia. Takto. Musím iné auto. Ideme ľudia. Aha, ide to tam tudy rýchlo, že? Kde je stíhačka, ty kokos? Je si pro svoju sestru, ty vole. Thank you.
Ešte raz ľudia. Ja sa vám ozvem, keď to budem mať, zatiaľ čau. Tak ľudia, už som tu znovu. Už som tu zas a... zatiaľ som to neprešiel. Ale stále sa snažím o toto prejsť a nikto mi to nejde. Toto je tedy to Honda 2000 raketa. No teraz to dám, teraz som začal provisať režim, pokiaľ nerazím. Zatiaľ sa držím, krásne, možno to aj prejdem. Možno to aj prejdem, nie, ty pani... Zatiaľ sa držím, ľudia. Možno to aj dám. No, hovorím. Zadržal a som narazil. More, musím... Mám to takto riesko. Yeah.
No nič ľudia, nezvládili sme to, tak necháme to na ďalšie videjko, tak vidíme sa v ďalšom videu, zatiaľ čaute!